Ty vyjebané deko. Bez života každý den tu sedíš celý stream a píšeš tu chatu sračky. Nepotrebné emoty a cvičiny každých 5 sekund po streame si ideš honiť cvičinu nad trestom, čo dať full screen a sledovať stream. Namiesto chatu a neotravovať ostatných tým bullshitom, co tu produkuješ. Ešte ten mix kurvený, k tomu podskopením najebal si mi ten zase klep. Dúfam, že ti toto konečne zavrie piču a môžeš sa ísť vyplakať do kuta kokuta. Čo darí ti, že to moc robia, celý chat je spamovaný a nerobí sa s tým absolútne nič. Toto je najhorší zasraný stream, aký som kedy sledoval. Zaujímalo by ma, prečo by si niekto kupoval predplatné tejto sračky. Táto správa bude pravdepodobne prerušená cirkusom prebiehajúcim. Chate seru na vás, vy zasraní spamery, zničili ste mi kurva deň. Chcel som sa tá opýtať, že keď dám toto ženo aj zrespavať čvodný dala to, čo mi život bere. Keď mama pere, era robo bengo na rozlučku, král zajebal ty pičo, ty kurvo skurvená kundome. Metko pičo, majka vteší, jeme len raz do slova, aby zaujímal, keď ma tu už pôjde do kostola. Ukáž mi tvojho šuška, ty kurvo, resto znáš ako tvoza potomka. Ty si nechcela, ty si máš od čatu elementos, lerdamer. Ty kurvo noza vtip, nakonec Minecraft určite dáš. Včera idem na soláš. Ahoj. Ahoj Michal, tu je Peťo z Dubnického fitka. Chceme, aby si vedel, že k nám máš navždy zakázaný vstup. Chápeme, že berieš cvičenie vážne, ale to, čo ste ty a tvoji kamoši robili z pecha, nemalo žiadnu kardiovaskulárnu hodnotu. Viem, že si povedal, že ste si iba masírovali stehna, ale obaja vieme, že to nie je pravda. To, čo si spravil s šinkami, bolo nechutné a nachutné a naši zamestnanci sa ešte stále snažia zotrieť lubrikant a telesné tekutiny zo stropu už sa k nám nevracia.